Vážení hostia, najzácnejší, ktorí ste boli známi účastníkmi hrdinských sviat, ktorí sa na Slovensku lámali deň. Dovolte mi prihovoriť sa vám pri príležitosti dnešných spomienkových oslav v mene predsedníctva Ústrednej rady Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, osobitne pána inžiniera Pavla Sečkára, predsedu zväzu, odovzdať vám sa najsrdečnejšie pozdravy a uctiť si spolu s vami odkaz tých, zasluhou ktorých sme sa pred 69 rokmi stali aktérmi v skutku historického a isto najslavnejšieho zopetia slovenského národa proti fašizmu a nacizmu, domácemu i nemeckému. Slovenské národné povstanie je nepochybne udalosť, ktorá zaujíma osobitné miesto v našich národných dejinách a tým aj v našich mysliach a srdciach. Je svedectvom hrdinského odporu malého národa v srdci Európy proti vojenskej presíle, prejavom odhodlanosti proti vskutku okupačnej armády na slovenské